Dobre, poď. Teraz pôjdeme jak v zime na saď. Teraz ne. Ne? Len nesmieš brzdiť, len na začiatku brzdiť, ak začneš vykať, tak pusti kolesa a rovno len brzdiť. On má teraz úplne to najpomalšie, vieš. Tak toto má zase elektroniku, on keď bolo sucho, tak normálne zastavil na kopci, krásne sa rozbehol. Áno. Máš rovno. Trošku rýchlo na to išiel cháň. Už som videl, jak sa ho najedol. Dobre ide, Hej! Bok si zdratil! Bol navyše. Nevydržal dneska. No, to čo to vyzerá. Dobre, to ide, on to má. Ja si myslím, že vyjdeš, Igor. Čo si to pomáha? Krása. Elektronika. Toto spraví všetko elektronika, on drží len plyn. To všetko spraví elektronika. Áno. No. A čo nejdeš? Poď. Však to vy, ale Dušan, keď sa budeš bať, nič sa nenaučí.